Biela je symbol pokoja, mieru, čistoty, jednoduchosti. Plachty nás prevádzajú po celý život. Keď sa narodí bábätko, zabalia ho do bielej plachty. Keď starý človek umrie, prikryjú ho ňou. Nemá to byť gesto proti niečomu. Mal by to byť postoj nás, ľudí, za niečo. Za zdravý rozum. Tou myšlienkou sa snažíme vyjadriť solidaritu s ľuďmi, ktorí po celom svete trpia v úplne nezmyselných konfliktoch, namiesto toho, aby sa tešili z toho, že kvitnú stromy, že svieti slnko. Nevieme, dokedy budeme na tom svete a namiesto toho, aby sme si užili každý jeden deň, vymýšľame všetko možné, aby sme ho znepríjemnili k sebe alebo všetkým ostatným. Sme tu len na veľmi krátku chvíľu a spolunažívanie by teda malo byť o radosti ľudí z každého rána. Chceli by sme požiadať ľudí o pomoc pri vyslaní tohto odkazu do sveta. Dokážeme to jedine tak, že bude ten odkaz veľký. Ale keď všetci, ktorí takto zmýšľame, prispiejeme svojou troškou, máme šancu. Stačí priniesť bielú plachtu a zavesiť ju na šnúru. A samotná šnúra bude tým dlhšia, čím nás bude viac. Keď sa nad tým zamyslia aj ďalší a keď majú trochu zdravého rozumu, biely bude celý svet.